Čaute u dnešného videa. V tomto videu bude Geometry Dash. Hráme, gamblíme. Tu je Miško, pozdrav. Čau. Záchod 500. Záchod 500. Ty si fakt debil. Ako rozvidal moje video. Dobre, to dám na YouTube. Máme točiť vôbec? Ne. Tu sme ticho, máme tých kýdikov zmoknúť. No dobré. A mimochodom zajtra ideme do tábora. Samozrejme do vojenského. Otcu, ktorý je do 14. Máme určite 14, nemáme 13. My menej než 13. Zle vychádzajú roky. Áno, zle vychádzajú roky. Ja som išiel 2 roky neskôr do školky. Do školy aj do školky. Ty si profik, to ja by som to nedal. Chceš vidieť ešte dačo? Co? Jumper? To je easy. No, toto na začiatok je easy, hej, židanko. Tak? Toto už ťažšie. No, toto je... Fakt? Ty hajde. Ty čo máš tam? Koľko máš na poslednom? Čo to bolo, kurva? Tanko, nechytaj šoky. Šoky. A mimochodom, zajtra je livestream. Ja som si prdol. Ježiši Krista. Zas mi budeš smrdeť studio. Ideme sa pozrieť, koľko je minút. Zas ti budeš smrdeť štúdio. Dobre, 3 minúty. Čo ideme hrať? Jo. Tu Geometry prd. Geometry prd. Danko, zas ti bude smrdeť štúdio. To je naše spoločné štúdio, OK? No. Ja som na druhom konci. Ty si na konci sveta. Ak chcete vidieť štúdio tu, musí byť u mňa 20 lajkov. Nie, Na WhatsAppu tápa musíte dať 20 lajkov. nie. Lebo tam mám 11. Ty bude tu mať pán, jak sa poviem, Firmeister B 50 odberateľov. Ja budem mať 10 odberateľov, tak natočíme studio tu. Ty budeš mať 30 odberateľov. Nie, to je Lebo moji ľudia si dajú. No, pravda. 10. To by si musel natáčať. To by si mal viac. Záchod D a tam musíte stisnúť... Záchod 5 to si D. A záchod 5. Záchod svoje meno. Záchod 500 a tam musíte ísť nižšie. A tam bude toto. Smiešné video. Dajte like, dajte odber, stisnite na to a obrazí sa aj váš jeho kanál. A dajte prosím odber. Presne tak. A dajte odber aj Martinovi Hajkovi. Ten už nenatáčam. Natočím. To vidieť ho. Dobre. Ukážem ti po... Dobre, ja to ukážem na videu. Ja tvoj kanál ukážem na videu. Záchod 500. Ale to vám vďačím, že ste mi dali 11 lajkov na WhatsApp potapa. To vám vďačím. 10 lajkov je mojich. 11. 10 a 10 je mojich. Presne, ďakujem vás z celého srdca.
A ideme ukázať... Martina Hajka. Nie. Kde odbery? Záchod 500. Záchod 500. Pôjdete veľmi dole. Tu na to je. Tretie video. A tam máme ešte nižšie Mystic War Legacy. Pozrite tu. 4 minútami Mystic War Legacy. Odberateľia dajte zvonček. A môžeme... A počkaj, že máme ešte... Kúkneme toto, dáme lajka, to musíte zabudnúť, to musíte dávať. A tu je ďalší like. A tu je ďalší. Jakže 2 lajky a 1 odo mňa. Nie. Ešte 2. Čo, to som si nepozrel. Je preskúmavačka. Dobre, čaute ľudia, vybila sa mi kamera. Áno, fakt sa mi nevidel. Prešlo pár dní. Stávam na tom istom. To je preskúmavačka 1. Vítam vás. To je ešte pred vybitím. Natáčam, musím ísť na malú. Na potrebu. Dobre, my si zatiaľ ideme zahrať Geo. Čo iné? Aha. Holy shit. Tak. Dobre. Hrám to druhýkrát v živote. To zbada. Ja. Dajte prosím odber. Jak to má hrať Messiho, dajte like a napíšte do komentov. Maria, za mnou smrdí štúdie. Jak som hovoril, štúdie tour, keď budeme mať tu pre 10 odberateľov, ale 10. Studio tour. Dobre. Ukážeme si iný level, napríklad. Večer som to hral mimo video, asi pred videom. Mimochodem táto verzia je za peniaze.